Ľubovnianska televízia dnes zažíva vysielacú premiéru. Správy i kompletnú grafiku už budete môcť sledovať vo Full HD rozlíšení, teda s kvalitným obrazom. Príprava na spustenie v novom formáte trvala niekoľko mesiacov a za pochodu popri našej bežnej činnosti. Veríme, že aktuálnym skvalitnením vysielania potešíme všetkých našich divákov v nasledujúcom období. Zároveň vám želáme príjemné sledovanie.